Dobrý deň, dnes vám predstavíme novinky v oblasti tlačových technológií spoločnosti Canon. Ja mám pri sebe aj špecialistu, Slavomíra Medveďa, ktorý má na starosti práve túto oblasť v Canone. Takže moja základná otázka je, v čom je Canon technológie, v čom sú lepšie voči konkurencii? Prečo si vybrať zrovna riešenie od spoločnosti Canon, hlavne v oblasti atramentovej a možno aj laserovej tlače? Canon v prvom rade je etablovaný dlhoročný výrobca tlačových riešení, ktorý ťaží z dlhého obdobia vývoja a výroby práve tlačových zariadení a tlačových riešení, nie len pre bežné domáce využitie, ale samozrejme aj tlačové riešenia pre veľké firmy, respektíve pre produkčnú tlač. Pokiaľ sa pozrieme na zariadenia, ktoré sú určené pre bežného domáceho užívateľa alebo pre malé kancelárie, pokiaľ sa teda budeme rozprávať o atramentových zariadeniach, tam Canon ponúka širokú plejádu funkcií. Veľmi dôležitá je samozrejme v prvom rade kvalita tlače. Kvalitu tlače v prípade našich zariadení zabezpečuje technológia Fine. Je to skrátka z výrobného procesu tlačových hlav, kde tlačové hlavy ako tie najpodstatnejšie súčasti každej jednej tlačiarne sa vyrábajú pomocou vyleptávania spolovodičových materiálov. Tým pádom sa nám podarilo dosiahnuť veľmi vysoké fyzické rozlíšenie tlačovej hlavy, takže dosahujeme rozlíšenie 9600 na 2400 tlačových bodov a veľkosť kvapky 1 pikoliter. Tým pádom je zabezpečená veľmi vysoká kvalita tlače, samozrejme tak ako bežnej kancelárskej, takisto aj fotografickej. Všetky atramentové zariadenia sú tým pádom univerzálne, takže viem tlačiť bežné kancelárske dokumenty, nejaké prezentácie, Word, Excel a na druhej strane viem tlačiť vo veľmi vysokej kvalite aj fotografie. Ďalším z dôvodov, prečo si kúpiť práve zariadenie našej značky, je široká ponuka rôznych doplnkových funkcií, ako je to potlač, CD a DVD médií, automatická obojstranná tlač, to je práve veľmi dôležitý prvok v dnešnej dobe šetrenia a znižovania nákladov. Takisto sú tam dva podávače papiera. Samozrejmosťou v dnešnej dobe je Wi-Fi. Pokiaľ by sme išli ešte ďalej, užívateľ má možnosť si vybrať medzi zariadeniami, ktoré používajú tie klasické nedelené karty, že to znamená čierny a farebný zásobník, alebo potom tie zariadenia toho vyššieho segmentu disponujú už pomerne známou technológiou singling, to znamená oddelené atramentové zásobníky. To portfólio našich zariadení je veľmi široké od tých najjednoduchších až po tie zložitejšie, vybavenejšie zariadenia, určite si vyberie každý. Tu máme také zariadenie, ktoré práve odpovedá tomu, čo si asi povedal, to znamená má Wi-Fi pripojenie, zároveň sú tu oddelené náplne atramentu, to znamená meníte len to, čo spotrebujete a je to taký predstaviteľ tej najvyššej kvality tlače v oblasti Canon. Aké je to vlastne zariadenie a aké sú jeho prednosti? Toto konkrétne je model Pixma MX 925. Ako si už povedal, je to zariadenie toho najvyššieho štandardu v prípade atramentových zariadení. Svojím konštrukčným vyhotovením je určené skôr pre tlač kancelárskych materiálov, ale na druhej strane samozrejme tlačí po veľmi vysokej kvalite aj fotografie. Disponuje faxom, takisto disponuje automatickým podávačom dokumentov, takže keď užívateľ potrebuje skenovať alebo kopírovať viacstranové predlohy, tak samozrejme je to mnoho jednoduchšie a rýchlejšie. Takisto veľmi dôležitým prvkom pri tomto zariadení je fakt, že okrem automatickej obojstrannej tlače zvláda aj automatické obojstranné skenovanie a kopírovanie, čo je práve veľmi dôležitý moment, pretože veľmi veľa užívateľov si stále myslí, že keď je pri zariadení označenie duplex, že to znamená automatické obojstranné kopírovanie. Nie je to úplne tak. Je to práve dané tým, že ten automatický podávač si tú predlohu dokáže sám otočiť a oskenovať dvoch strán, takže je to oskenovať obojstranne, takisto to vie obojstranne aj kopírovať. My sme toto zariadenie mali v redakcii, mne sa páčilo na tomto zariadení viacero vecí a jedno z nich je tento predný panel, ktorý takto vyzerá teraz taký, ako by som povedal, čierny, ale on sa zobrazuje vtedy, alebo tie jednotlivé funkcie sa zobrazujú vtedy, keď ich vlastne potrebujem. Aká je spätná väzba od používateľa? Je to hodnotené veľmi dobre, pretože sa nám podarilo vlastne znížiť fyzický počet ovládacích prvkov na povrchu toho zariadenia, takže to ovládanie je ďaleko intuitívnejšie a prehľadnejšie. Práve tým, že disponuje panelom s dvojčinnými tlačidlami, takže podľa zvolenej funkcie sa mi aktivujú jednotlivé tlačidlá, takisto menia aj svoje
podsvietenie a znaky na povrchu. Takže pokiaľ používam kopírovanie, tak samozrejme časť tých tlačidiel nie je aktívna, je to čierne. Viem, že môžem klikať koľko chcem, nič sa nestane. V prípade, že si napríklad zvolím funkciu faxu, tak sa mi to zmení na klasický číselník a viem tam vyťukať faxové číslo, odoslať nejaký ten faxový dokument. Takže tým pádom nám úplne odpadol panel so samostatnými číselnými tlačidlami na predvoľbu. Ďalšia vec, čo ma zaujala, je pripojenie Wi-Fi a napojenie na cloudové služby. Takže ako to funguje v prípade spoločnosti Canon? Samozrejme, to Wi-Fi pripojenie ako také, ako zo začiatku to sa využívalo len na nejakú lokálnu tlač. Teraz práve s širokým a rýchlym rozvojom rôznych cloudových služieb práve aj naša spoločnosť tento trend zachytila a užívateľom práve rozšírila možnosti využitia tohto Wi-Fi pripojenia. Takže len okrem nejakej bežnej tlače, respektíve dajme tomu skenovania na nejaké Wi-Fi zariadenia, viem tie skeny automaticky posielať a ukladať na nejaké sieťové úložiska Dropbox, Evernote. Takisto si viem sťahovať nejaké webové predlohy, je tam knižnica rôznych materiálov, dokumentov, typov hlavičkových papierov a podobne. Takže nemusím zapínať počítač, potrebujem jednoducho vytlačiť nejakú zmluvu alebo nejaký dokument, len si ho na display nájdem na nejakom webovom úložisku, na ktoré je to zariadenie pripojené, stiahnem, vytlačím, vypíšem a naspäť vlastne okopírujem, uložím niekde na sieťové úložisko, kde vlastne kdekoľvek na svete mám k nemu prístup a viem si tým pádom ten dokument šerovať kdekoľvek. Na tých tlačových konferenciách, na ktorých často vystupuješ, tak tam hovoríš o tlačovej technológii ako druhej strany fotografie. Ako je to prepojené, hlavne v prípade toho cloudu, s ďalšími produktami od spoločnosti Canon, to znamená s fotoaparátmi? Môžem si priamo nafotiť a poslať svoje fotografie do cloudu, ktoré neskôr na nejakom inom mieste vytlačím pomocou zariadenia od spoločnosti Canon? Áno, funguje to obojstranne, tak ako sa vlastne dá skenovať na cloudové úložisko, takisto si viem nafotiť napríklad na Flickr moje fotografie, odoslať to priamo z telefónu s Wi-Fi-nou na to úložisko, tu z toho zariadenia si tú fotku vlastne vyberiem, respektíve prihlásim sa pomocou displeja svojmu kontu, vyberiem si fotografie, ktoré chcem tlačiť a bez problémov to vytlačím. Ako je to v prípade fotografií? Keď chcem získať fotografiu v tej najvyššej kvalite, tak pravdepodobne budem musieť použiť aj špeciálny papier. Môžem tlačiť aj normálny papier, dá sa to porovnať výsledok z toho normálneho papieru a z toho špeciálneho papieru? Okoľko je to lepšie? Určite sa to porovnať dá, ale to porovnanie vychádza samozrejme slušne povedané katastrofálne pre ten bežný kancelársky papier. Samozrejme, ten nie je určený pre tlač fotografií, keďže naozaj pracujeme s veľmi vysokou hustotou trysiek. Častokrát sa ten bežný kancelársky papier zvlní, samozrejme tá kresba tej fotografie nie je prakticky žiadna, tie jednotlivé tlačové body sú rozliaté, preto určite je dôležité používať práve fotografické papiere pre tlač fotografií. Aké fotografické papiere ponúka spoločnosť Canon? Máme širokú plejadu fotografických papierov, námatkovo od toho najlacnejšieho GP501 je vyslovene ekonomický lesklý fotografický papier pre človeka, ktorý si tú fotografiu založí do albumu. To znamená, že nechodí z ruky do ruky. Je toto riešenie, by som povedal, úplne ideálne, keďže naozaj ten papier je pomerne lacný a tie fotografie aj na ten lacný papier vychádzajú veľmi kvalitne. Pokiaľ by sme išli do strednej triedy, tam je papier PP201, to je lesklý, alebo SG201, to je pololesklý papier. Tie už majú trošku vyššiu gramáž, sú samozrejme o čosi odolnejšie, takže nemusia sa skladovať v albume, dajú sa chytať z ruky do ruky bez toho, aby sa hneď zvlnili alebo nejako inak pokrčili alebo poškodili. A potom samozrejme máme už, dá sa povedať, takmer profesionálne fotografické papiere, napríklad PT101, čo je lesklý fotografický papier tej najvyššej triedy. Ako je to v prípade odolnosti toho výtlačku, čo sa týka stálosti farieb? Koľko vlastne môžem sa spoľahnúť, že ten výtlačok bude vyzerať dobre aj po niekoľkých rokoch, keď napríklad ho nemám umiestnený v nejakom špeciálnom materiále, v nejakom albume, pod sklom a podobne? Jednoducho mám to hodené desi v šuflíku a keď to raz vytiahnem, tak budú tam tie farby?
Udávame, že pri uložení fotografie vonku, niekde na stole, samozrejme bez nejakého priamého dopadu slnečných lúčov alebo iného silného elektromagnetického vlnenia, by tá fotografia mala vydržať zhruba 10 rokov. Pokiaľ ju umiestním niekde do rámiku za sklo, zavesím na stenu, tak tam sa udáva svetlostálosť niekde na úrovni 30-40 rokov a samozrejme v tej extrémne prípady pri nejakom špeciálnom uložení na nejakom chladnom, tmavom, suchom mieste sa udáva svetlostálosť až 300 rokov. Ako je to s farebnými výtlačkami fotografií v oblasti laserovej tlače? Dá sa to porovnať s tou atrabentovou? Keď si chcem vyberať, že napríklad mám doma laserovku od spoločnosti Canon a povedzme, chcel by som vytlačiť fotografie aj na nej. A aký je rozdiel s tým, že by som si to vytlačil na atramentovej tlačiarni? V podstate už v princípe je rozdiel použitej technológii, kde atrament je samozrejme tekuté médium a tonerový prášok je tuhé médium. Prioritne laserové tlačiarne ako také nie sú určené na tlač fotografií. Pokiaľ samozrejme užívateľ má nejaký hrubšie tlačové médium, poprípade nejaké kvalitnejšie určené špeciálne pre laserové tlačiarne, tam tá fotografia môže byť použiteľná, ale kvalitou sa určite nedá porovnávať s takýmito zariadeniami. Väčšinou tie laserové zariadenia majú rozlíšenie, dajme tomu nejakých 2400 tlačových bodov, čo sa samozrejme nedá porovnať s 9600 bodmi v prípade atramentových zariadení. Pokiaľ by ale užívateľ chcel naozaj mať kvalitnú fotografiu vytlačenú laserovou tlačiarňou, môže si kúpiť nejaký produkčný stroj, ktorý napríklad dokáže tlačiť knihy a samozrejme vie si tie fotky tlačiť, ale musí rátať s nákladmi rádovo v desiatkách tisíc eur na také zariadenie. V minulosti sa rátalo predovšetkým s tým, že tlačiarne alebo multifunkčné zariadenia farebné nadbúdali na kvalite tým, že sa pridávali jednotlivé farby, svetlý odtieň nejakým azúrovej farby a podobne. To pravdepodobne sa nedá do nekonečna, to znamená, že tam bude mať 65 536 farieb, ktorých keď jedna nebude naplnená, tak sa nebude rád tlačiť. Čo je budúcnosťou takýchto zariadení? Je to trend v oblasti zvýšenia kvality, alebo skôr sa pôjde tou internetovou cestou na prepojenie s cloudami? Skôr si myslím, že sa pôjde rozširovaním portfólia funkcií a služieb toho zariadenia, či už smerom ku cloudu, alebo možno k nejakým iným aplikáciám, NFC a podobne. Čo sa týka kvality tlače, tam sme už, dá sa povedať, dospeli na hranicu rozličovacích schopností oka, takže ďalej nemá nejaký veľký zmysel ísť. Teraz tieto zariadenia využívajú, dajme tomu, 5 alebo 6 oddelených atramentových zásobníkov alebo jednotlivých farieb, z toho dva bývajú čierne. Na to, aby sa zvýšila kvalita pri znížení množstva farieb, tak sa využíva skôr to, že sa upravuje optická hustota vlastnosti toho atramentu ako takého. Predtým sme mali fotopurpurovú, fotoazúrovú, červenú a zelenú, ale to napríklad teraz už býva málokedy. Práve sa pracuje s menším množstvom jednotlivých farieb, čo má samozrejme priaznivý vplyv na prevádzkové náklady. A tým, že vlastne upravíme vlastnosti toho atramentu, tak dosiahneme porovnateľnú kvalitu tlače, ktorú by sme predtým dosiahli použitím, dajme tomu, 8 atramentov. Dobre, takže to máte taký krátky prierez toho, ako vlastne funguje tlačová technológia pre všetkých spoločnosti Canon. Ja ti pekne ďakujem za informácie a my sa tešíme pri ďalšom videu. Ďakujeme, dovidenia.